Na programe RTV Stará Pazova sú na rade krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiéri Severného Macedónska a Albánska Zoran Zaev a Edi Rama podpísali dnes v Skopii tri dokumenty, ktoré uľahčia obchodovanie v balkánskom regióne a tiež umožnia jednotný trh práce, ale aj vzájomnú pomoc pri mimoriadnych situáciách. Namiesto názvu Malý Schengen od dnes sa bude zaužívať nový názov Otvorený Balkán. Všetci účastníci sa zhodli v tom, že tieto iniciatívy budú prospešné nielen pre tri spomenuté krajiny, ale pre celý Západný Balkán. Cieľom je obľahčiť život občanom a zvýšiť životnú úroveň. Ak návrh bude kompletne schválený, potom od 1. januára 2023 vraj medzi troma krajinami nebudú hranice. Odporúčanie krízového štábu je, aby tretiu dávku vakcíny proti koronavírusu prijali chronickí pacienti, ako aj tí s oslabenou imunitou. Úradujúca riaditeľka Republikového fondu pre zdravotné poistenie Sána Radojčevičová-Škodričová pre rádiotelevíziu Srbska vyhlásila, že relevantné štúdia potvrdzujú, že vakcína Sinopharm je veľmi účinná aj proti delta kmeňu. Dosiaľ ešte neboli registrované prípady kombinovania klasických vakcín, ako je Sinopharm, s inovačným, akými sú AstraZeneca a Pfizer. Podľa jej slov, ochrana pred ťažším ochorením, ktorú zabezpečujú vakcíny, klesá pol roka po prijatí druhej dávky. Radojevičová Škodričová uzavrela, že relevantné telesá, akými sú Svetová zdravotnícka organizácia či Európska agentúra pre lieky, ešte neschválili odporúčanie na tretiu dávku ani jedného výrobcu očkovacích látok. A pre ilustráciu ešte najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine na koronavírus testovaných 9236 ľudí, z nich 292 malo pozitívne výsledky. V pokrajinskej vláde dnes odovzdali zmluvy používateľom prostriedkov z verejných súbehov v oblastiach zamestnávania, a to konkrétne v oblasti samozamestnania, zamestnávania nezamestnaných osôb a v oblasti realizácie verejných prác. Súbehy vypísal pokrajinský sekretariát pre hospodárstvo a boli v súlade s opatreniami Národnej služby pre zamestnávanie. Na základe spomenutých súbehov sekretariát vyčlenil celkovo 42 miliónov dinárov na zamestnanie, pričom zamestná spolu 182 osôb. Republikové zásoby kúpia 34 tisíc tón tohtoročnej pšenice za cenu 23,5 dinára za kilogram, uvádza sa na webovej stránke tejto inštitúcie. Kupovať sa bude domáca pšenica tak od komerčných poľnohospodárskych gazdovstiev, ako aj od poľnohospodárskych družstiev. Rodinné gazdovstva môžu predať 10 až 100 tón, kým veľké družstva môžu predať 20 až 150 tón merkantilnej pšenice. V Starej Pazove sa dnes konala pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorú organizoval Ústav transfúzie krvi Vojvodina spolu s obecným Červeným krížom. Transfúzny mobil bol zaparkovaný pred budovou obce v čase od 8 do 12 hodiny a aj napriek extrémnemu teplu záujem občanov bol uspokojivý. Prišlo 46 ľudí, avšak po základnej vstupnej prehliadke mohlo krv darovať 39 z nich, z čoho 16 darcov prišlo po prvýkrát. Pre zaujímavosť, pri tomto odbere sa vezme darcovi 400 ml krvi a telo si potrebné množstvo obnoví do 24 hodín. Včera večer sa v divadelnej sále v Starej Pazove konala verejná hodina členov dramatického štúdia T-Art zo Starej Pazovy. 20 dievčat a chlapcov, základoškolákov, ukázali publiku, čo sa naučili za minulé 2 mesiace v oblasti herectva, recitovania, scénického pohybu a muzikálu. Toto štúdio vedie Teodora Kušičová, diplomovaná herečka zo Starej Pazovy. Dávame vám do pozornosti program na nedeľu 1. augusta a pondelok 2. augusta, kedy si pripomíname Dni obce Stará Pazova. Centrálne podujatia sa budú konať na námestí doktora Zorana Dindiča a slávnostné otvorenie Dní obce Stará Pazova je naplánované na nedeľu o 18. hodine. Návštevníci si môžu pozrieť a ochutnať gastronomickú výstavu a atmosféru budú spríjemňovať etnospevácka skupina Kolévka Stará Pazova, Mestský tamburášsky orchester, Lucky Cash Band a akustičná soba. Do programu sa zapojí aj Národná knižnica Dositeja Obradoviča a pre divákov bude pripravená monofázna komédia Bibliotekárka. Program v nedeľu potrvá presne do polnoci.
V pondelok rovnako od 18. hodiny v ponuke gastronomická výstava a návštevníkom sa predstaví Acoustic Trio, vokálny solista George Čávič a absolútno romantično band. Mimoriadne bohatý športový deň bol dnes pre športovcov, ktorí zastupujú Srbsko v Tokiu na olympijských hrách. Veslári Vasič a Mačkovič sú piati vo finále na 100 metrov. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič sa prebojoval do polofinále olympijského turnaja, keď dnes zdolal Japonca Keia Nishikora s výsledkom 6-2, 6-0. Vodní polisti zaznamenali druhé víťazstvo, keď dnes v treťom kole B skupiny presvedčivo zdolali Austráliu 14-8. Obec Stará Pazova v piatok 30. júla so začiatkom o 19. hodine na Vidovdánskom námestí v Bánovciach Dunaj organizujú privítanie srbských basketbalistov, ktorí dosiahli historický úspech na olympijských hrách v Tokiu a prinášajú so sebou bronzovú medailu. Touto cestou sú pozvaní všetci spoluobčania a milovníci športu, aby sa zapojili a prišli privítať, pozdraviť a spoločne osláviť tento fantastický úspech. Po prvýkrát v histórii má obec Stará Pazova medzi športovcami olympionikov, ktorí boli ocenení a sú to Dejan Majstorovič zo Starých Bánoviec a Alexander Radkov zo Starej Pazovy. Piatok opäť suchý, slnečný a bude horúco. Z rána najnižšie hodnoty okolo 23 stupňov a cez deň sa vyšplhajú až na 38. Pritom slabší až mierny vietor bude fúkať z východu a severovýchodu. A na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Božena a zajtra dvojica Julián a Nino. Na dnes to už bolo z krátkych správ všetko. Prihlásime sa aj opäť zajtra.